Ja si myslím, že pre mňa bol zaujímavý taký, že ja som taký bastard medzi dvoma školami a jedna je taká tá Hanákovská, akože čisto filmová a druhá je taká Vachkovská, spochybňujúca, akčná. A pre mňa sú veľmi inšpiratívne obe tieto školy. A vlastne prienikom týchto dvoch filozoficko-estetických systémov vznikajú moje filmy. Že na jednej strane je to veľký rešpekt tomu protagonistovi a nejaká taká snaha robiť si srandu s ním a nikdy nie proti nemu. Na druhej strane je to určitá nedôvera voči realite, ktorá sa javí a snaha preniknúť pod povrch tej reality. A čo je pre mňa a pre moje filmy úplne najdôležitejšie, prísť k tej pointe nejakým vtipom. Nie kvôli tomu, aby sa ľudia rehotali, ale kvôli tomu, lebo to je Vachekov citát, ktorý nepresne teraz poviem, ale ľudia sa vlastne zasmejú vtedy, keď pochopia súvislosti, hej? Ľudovo, keď im to dojde. Zaujíma to, že tá fascinácia ľudí bizarnými príbehmi alebo proste vôbec niečím, čo je nevšedné, ktoré je potvrdené tým, že sa to naozaj stalo. Tie kramárske piesne, čo sú vlastne predobrazom nejakých tých moritátov a legend, tie stredoveké piesne, ktoré popisujú, ako sa ľudia zachovali v rôznych situáciách, sú to mordy, vraždy, znásilnenia, krádeže. A vždy to má taký pomerne jednoduchú schému a končí sa to tým, že toto sa naozaj stalo. A už vlastne odvtedy to malo oveľa väčšiu hodnotu, lebo tá literatúra faktu ako keby veľmi dlho mala oveľa väčšiu hodnotu ako romány, ako vymyslené veci. Možno to nemá s dokumentom nič spoločné, ale v letných mesiacoch, keď raz Markíza nasadila sériu takých romantických filmov, a čo malo nízku sledovanosť, tak vlastne tým, že celú sériu nazvali filmy, ktoré boli natočené na základe skutočného príbehu, tak tá sledovanosť im v tých letných mesiacoch brutálne vzrástla, nejakých 12-13%, čo je veľa. A mňa fascinuje tá fascinácia ľudí tým, hej, tou virtuálnosťou, že toto sa skutočne stalo. Neviem, odkiaľ to pochádza. Podľa mňa ten film asi môže dovoliť úplne všetko. To samotné filmovanie je nerealistická záležitosť. Úplne ináč by som sa s vami rozprával pri káve, než teraz, keď je tu táto kamera. Mám nejak podvedome, mám nižšie položený hlas, nešparem sa v nose, proste ináč fungujem. A pritom som celkom zvyknutý na kamery, ale veľa ľudí úplne ináč funguje. To znamená, že ako keby s takouto surovou realitou to natáčanie skoro nikdy nemá nič spoločné. Preto ja rád v tých filmoch poslednej doby tú kameru priznávam. Je, že proste to je hra, ktorú ja hrám spolu s účastníkmi filmu, ktorí ho spolu vytvárajú a proste je to taký happening. Či to uberá tú hodnotu alebo nie. Neviem, to musí divák cítiť z toho filmu. Poznám, že keď tá energia sa prenáša, tak ten režisér si môže dovoliť úplne hocičo. Okay.